Tak toto je článok anglických novín, ktorý postavil zo stoličiek väčšinu Košičanov. Na záberoch z Luníka 9 sú tie najhoršie scény a fotografie majú vystihovať totálnu špinu. Angličania ukázali to, čo je najhoršie. Za nami neprišiel vôbec nikto sa opýtať. Určite to bol neférový prístup so zámerom poškodiť dobré meno Košíc. Je to urážka Luníka 9. Novinárka vo svojom článku píše, že sa tamojšie deti pre tony odpadu nemajú kde hrať, rozmáhajú sa tam choroby ako zvrab žltačka a sídlisko zamorí vodu v celom meste. Niektoré informácie z tohto článku sú skôr šírením poplašnej správy ako serióznym spravodajstvom. Fotky uverejnené v anglickom denníku boli nafotené na týchto miestach. Podľa nich je to najšpinavšie sídlisko na svete. Nahnevaní sú nielen obyvatelia Luníka 9, ale aj vedenie mesta Košice. Je to známka neprofesionality niekoho, kto príde do mesta Košice, nič o Luníku 9 nevie. Táto novinárka z britského Daily Mail nám neposlala žiadne otázky ani nežiadala žiadne informácie k Luníku 9. Toto je realita podľa anglickej novinárky. A je to úplne amatérske. No my vám teraz ukážeme, ako na Luníku 9 žije asi polovica obyvateľov. Môžeme? Tu máme spálňu. Nech sa páči, tu je obývačka. Aj počítač máte? Áno. Kuchyňu. No pre objektivitu ešte jedna námatková kontrola o poschodie vyššie. Kde sa momentálne nachádzame? Na Luníku 9, tak si žijeme na Luníku 9. Toto je najšpinavšie sídlisko na svete. Podľa toho, čo fotografie zobrazujú, sú 2 až 3 roky staré. Možno sa jej lenilo nejak prísť do terénu a vytiahla to z nejakého archívu. Tam je Faliho dcera, to nož koľko je vonku? A kde je to? No už 2 roky vonku. V anglickom článku navyše kritizujú, že peniaze z Európskeho hlavného mesta kultúry neputovali na Luník 9, ale na podujatia. Keby boli investované do Luníka 9, tak jednak by sme ich museli vracať. A tu je ešte jeden odkaz pre anglických novinárov od starostu Luníka 9, ktorý v kráľovskom meste žil. Ja som bol v Anglicku a pracoval som tam ako domovník. A tam pekám, sú tam najväčšia špina, čo existuje na tých blokoch, čo majú. Nech si spravia tam poriadok a potom nech prídu tu. Z Košíc, Jozef Kačmári, televízia Joj. A oni sa starajú o to vlastne, aby ten výdaj, ako to prebiehalo bezproblémovo. Tí, ktorí platia za vodu, tú vodu dostanú a tí, ktorí neplatia, tak by ju dostať nemali. To hovorí logika. Prečo nejde do bytov voda? Pán redaktor, za prvé rozobrali celý ten vodovodný systém a potrubia, to je za prvé, a za druhé treba si povedať, že dlžia obrovské peniaze na pitnej vode alebo na studenej vode. Pán Žiga, vy ste vykosili celé to ihrisko. A ako dlho vám to trvalo? Za 4 dní som mal to pokosené. Prečo ste sa rozhodli pokosiť? Ja, pre deti. A aby mohli na jar deti sa hrať, lebo väčšinou hrajú sa na ulicu a to je nebezpečné pre nich, lebo chodia tam aj auta, všetko. Radšej som pokosil ihrisko, aby na jar mohli deti sa hrať tu na fotbal. Ale najlepšie bolo ešte, keby to preorali, ešte raz prejsť, vyvalcovať a mohla naraz lepšia tráva. Da kedy sme tu hrali fotbal, ja som takisto hral tu fotbal.